Viete, kto je Valentín? Ja som Valentín. Birmovné meno mám Valentín. Blíži sa nám 14. február, čo je Medzinárodný deň genocidy červených ruží, gičových plišákov a najväčších tržieb pre čokoládu Milka ever. Vo svete ináč známy aj pod krycím menom Deň svätého Valentína. No a keďže láska ide cez žalúdok, prihováram sa vám tu na takto z kuchyne. Láska ide cez žalúdok, to je taká riadna sprostosť. Však potom by som bol najmilovanejší človek na svete ja. Čo takto sa vykašľať toho roku na všetko klišé a darovať svojej láske niečo naozaj originálne. Skrátka, niečo iba pre ňu, niečo osobné, niečo, čo budúci rok, po tom, čo sa na teba vyserie, nedá na ďalšieho Valentína svojej novej láske. Come on, všetci sme to robili. Poznám jedného ružového medveďa, ktorý bol darovaný na Valentína 5-krát po sebe. Volal sa Milan. Preto navrhujem nože. Na tieto vám navyše vygravírujú pre vašu lásku nejaký osobný odkaz, romantické vyznanie, ako napríklad Kým nás smrť nerozdelí, alebo Killing me softly. Ja napríklad tu mám vygravírované, že Gabo Živčák, lebo ja sa najviac ľúbim sám. Ja už nechcem byť zase sám na Valentína. A keďže ľúbim aj vás, preto máte odo mňa na Valentína na profikuchár.sk až do 11.2. s kódom GABO20 na všetky nože a výrobky Ivo 20% zľavu. Správte si u svojej lásky jeden pozitívny zárez navyše. A vy, čo nebudete na Valentína zaľúbení, nezúfajte. Ono na dušičky tiež nie je povinnosťou byť mŕtvy.